Akciu Deň pre mamičku zorganizovalo Centrum voľného času v Dubnici nad Váhom po prvýkrát v nedeľu 13. mája. Mamičky si svoj sviatok mohli spríjemniť spolu s deťmi v Dubnickom parku, kde na nich čakalo množstvo súťaží a pestrý program. Rozhodli sme sa niečo urobiť aj pre mamičky v Dubnici nad Váhom, lebo myslím si, že si zaslúžia úctu v každom meste. A chodievali sme vlastne pomáhať do Trenčianskych Teplíc vlastne na podporu, na Míľu pre mamu. My keďže nepatríme do Únie materských centier, tak ju nemôžeme robiť. Tak sme sa rozhodli urobiť vlastne za Centrum voľného času v Dubnici nad Váhom, lebo tiež máme materské centrum Bambulka, ktoré patrí pod CDčko. A rozhodli sme sa teda urobiť niečo, tak dúfame, že to vyjde, keď je to prvýkrát. Na sprievodnom programe sa podielalo Centrum voľného času a základná umelecká škola. Deti sa mohli zastaviť na jednotlivých stanovištiach, zasúťažiť si či zajazdiť na koni. Máme pripravené jazdenie na koníkoch, rôzne stanovištia, kde si deti môžu vyrobiť napríklad vázičky servitkovou technikou, kúpiť si tombolu, skákacie hrady. Potom vlastne máme tu, spolupracujeme aj s rodinným klubom Bodka, ktorý je v Bolešove. Tí tiež nás prišli podporiť, urobili si stánok, kde vlastne robia súťaže s deťmi. Ďalej máme tu Tupperware firmu, ktorá vlastne robí a vykrajuje s detičkami z rôznych formičiek. Máme tu pána, ktorý robí ukážku cinových vojačikov. Dievčatá z firmy Herbalife prišli a kreslia s deťmi na textil. Celú akciu moderoval a programom sprevádzal známy herec Roman Pomajbo. Detské centrum Bambulka ma pozvalo, keďže tuto v Dubnici nad Váhom vymysleli vlastne, keď sa nemýlim, Lenka, prvýkrát takúto akciu, že deň pre mamičky, tak si myslím, že to je akcia, na ktorú patrím. Na svoju maminu určite nikdy nezabudnite. No tak viete, že mama je len jedna, ako sa hovorí. A práve preto som začal o tom hovoriť, že ja si pamätám, že keď mama prišla z roboty a ja na chodbe som sa postavil a začal som, že mama, ty budeš so mnou stále, ty nezavrieš ani potomočka, však tu nad postielkou, na povale, vyrastie cez noc rozprávočka, nepríde, keby som bol sám, ja ti ju mamka ráno dám. Teraz sa mama na mňa tak pozerala a ja som pokračoval, mama, ty neodídeš, však kto by nám pral a umýval riad a mám ťa strašne, strašne rád. Dneska ti dám len tento kvet, no raz ti kúpim celý svet. Podujatie prišli slávnostne otvoriť prestrihnutím stuhy i primátor mesta Dubnica nad Váhom Jozef Gašparík, viceprimátor mesta Jan Tatar a riaditeľka Centra voľného času Alena Porubčanová. Lenka Mituníková, televízia Považie.